Zdravíčko dámy a páni, vítejte u epizody čísla 37 na druhou sériu 7 Days to Die. Samozrejme, jak na začiatku každej epizódy otvárame džusik. Musím sa priznať, v minulej epizóde som ho už mal otvorený, čiže už som nemohol jak otvoriť. Popiči vec. Dobre. Čiže poďme. Podarila sa mi taká... povedzme zaujímavá vec. Musím sa pochváliť. Som vážne šéf. Bol to sarkazmus, keby niekto náhodou. Jo. Keby ste ma pýtali jak, stlačil som R-ko. V preklade zobrať všetko. A asi si môžeš predstaviť, jak to dopadlo, no. Ja som zavodol, že ten trezor vlastne není môj, takže... dáme vycraftiť druhý. Chcel som zbrať krompáč. Vykopať tohto blázna tu. To bolo pekne trapné. To už nikdy nerob videohra. Zavarujeme mu nejaké radiátory. No toho máme zbytočne veľa. Okrem toho... no ja by som tie baterky pobral asi. Nejaké. To sú šestkové baterky, ja neviem, či sa... či stojí za to ich mať, alebo nie. Takže určite tu na niečo asi sú, ale... to sa nestalo. Skutok sa nestal. Neublížil som žiadnemu z vás. Antrakneme toto. A včuleky včul. Ideme predať všetko, čo máme. Máme nádherných 41 tisíc. Typek má resetovaný loot dneska. Čo znamená, že by mohol mať nejaké electrician šúšen veci. A zároveň nejaké knižky tie za tisícku, ktoré nás naučia. Anything you like? Štvorková lever action rifle. My máme čo? My máme lever action rifle? Oh. 25 for štýlu znie fajn. Jo, 25 for štýlu znie v pohode. Tiež. Shotgun Messiah Ranch. To by sme mohli ísť, že? To už máme síce... vylútené, ale... I really admire you, friend. Jo, šokujeme sa, môžeme sa preznovať. Sice je to v zimnej oblasti, ale tak už sme tam raz boli. Who cares? Fireman gear. Craft fireman helmets and take 5% less damage when wearing them. A to zrovna není tá knižka, ktorú by som chcel za liter 200. Bowhunter. Šestková nailgana. Super za 20 litrov. Po piči, to je ono. Keď raz nebudem mať kam peniaze dávať, tak to je presne to, čo si kúpim. Ok, ale tá peťková steel spiera vyzerá fajn. Ale tiež neviem, či tam mi za to chceli dávať 10 tisíc. To je dosť ako. Blade trapy má. Shotgun auto turretu. Bereme. To je všetko. Na čo slúžia tieto pipky?
Já vůbec netuším. Ale ty pek jich má. To cením. Kdybychom si chtěl koupit ten Force Steel, tak má to 4000. Dobre, víš co? Kupuj věci radši. Nechceš. Hej. Jakže no interested, ty hajzel, prašivý. To predám Jen, chod do prdele, drbo. Much obliged, stranger. Si nehaj, darček odo mňa k tebe. OK, pomešte sa Jennifer. Ona si myslí, že sa volá Jen, ale ja všetci viem, že sa volá Jennifer. Z Werdensbergu. Zwergenberg, Dervenget, nevím, prostě žlubu. To si doma pamětat, ten takovou pičovinu. Jennifer Zwergenbergu, Zwerg, něčo Bergu. Ne, z Burga do Andu, určitě. Kamo. Já ti hovorím, že keby im náhodou mi někdo dá, že... Braško, máš na výber dvě cesty, hej? Vyber si tu ľavú alebo pravú. Ľava je sice jednoduchšia, ale za to oveľa dlhšia, ale ta druhá je oveľa ťažšia, ale za to kratšia. Tak ja to proste prejebem stredom, jak taký úplný čurak. A budem tam za prvé rýchlejšie, alebo za druhé nedojdem. Nič medzi tým. Buď sa vyjebem totálne niekde, zaseknem sa tam. Alebo to proste totálne speedrunnem. A to, že má trvá 30 minut, tak já dám za 6. Je skoro jak v realitě. Robím si srandu, policia, dobré? Mám čouky. Ahoj, Jin. Ako sa máš? Meds, drugs, booze. I've got it all. Jasné. Feťáčka. OK, tu nič. Sharp sticks je fajn. My sme asi mohli kúpiť, why not. Čím skôr niečo dokončíme, tým skôr bude niečo dokončené. Ne. Ne aj tak. Tactical Warfare. Assault Rifle. OK. Handgun. OK, Electrician Shushan. Počkej, kam sa ponáhľaš. SMG Autoturret, ešte jedna. Let's go. Time Relay. Mačeta. Use to generate power for your electrical components. See journal tip for more info. Skúsime to. Čo to dá, čo to nedá. Možno tam konečne môžeme tie baterky dávať. A zase keď sa vybijú, tak podľa mňa budeme potrebovať ten solárny solárnu banku. Na to. Fence posty. Čo ich zoberiem. Asi ich teraz nepotrebujeme, ale aj tých zoberiem. Spotlight by sa hodilo ešte jedno. Cement. Koľko? To je pekná cena. Jakože isto to nenakúpujem len kvôli tomu, že si niečo kompenzujem. A že chcem, aby niečo spravila ona pre... Ne, dobre, prestem. Už zase mi jebe. Čau. Čiže ja som si vlastne kúpil knižky, že? Ktoré mi dali absolútne nič. Super.
Ještě dvě potřebujeme, tuším na to, aby jsme primitivné elektrické srandy robili. A.K.A. Relátka a žárovky. Prostě to, co máme doma. Okrem turet, samozřejmě. No dobré. Čo dneska? Shotgun Messiah? Dáme? Znova? Takže dvě epizody dozadu jsme tam boli. A kto je teda ono? Jo, je to ono. Je to kurva definitivně ono. Nemám seba náhodou. Čekaj, čo spravíme to inač. Máme dole. Super, že vejstím jinak všetko. Svetlo tu funguje, to je fajn. Jasné. Okej. Myslel jsem si, že to tak bude fungovat. Dobereme tam nějaké baterky, hej, ty slabé. Ale podle mě na to, aby jsme nabíjali ty baterky, tak budeme potřebovat tu solárnu banku. To si reálně myslím. Recharge them in a powered battery bank. Zkoumáme tyto tři. Nechápem. Ale jakožto zkušený, vyštudovaný elektrikár tomu jistě pochopím. W. Bude ich to vybíjať? Koľko dáva iba tá štvorková? 41 29 33. Čiže po 4 vatoch to dáva naviac. Čiže vlastne šestková bude dávať 49. OK. Chápem. Já jsem cement. Tyto fence posty tu můžeme asi nechat 4. Zabudl jsem na to, že to tu je. Ticho. Ktorá je ktorá? To bude SMGčko, že? Shotgun, okej. Čiže ja viem, som si robil srandu. Kľud. Je tu shotgun, chcem dať sem. A to je... To SMGčko chcem dať sem. A ty môžeš zatiaľ ísť kľudne takto. Tu sa jaž. Dobre. Čiže. Koko, ja neviem, jak to spraviť, ale s týmto. Pretože určite by som sem chcel natiahnuť ďalšie. Lebo hen tie dve boli vážne málo. Máme to sem.
Keď sa pýtaš, čo mi to pomôže, netuším vôbec, ja neviem. Vyzerá, že viem, čo robím. Napadlo mi niečo. Ale budem na to potrebovať... A nebudem teraz nič potrebovať. Dobre. Nechce sa mi to teraz riešiť. Je to dosť kopania. Daj mi pokoj. Ešte máme 5 dní na Blood Moon. Ešte tu toho bude. Na kopanie. Akože ale popripájať som to mohol. Akože o tom žádná. Okej. Môžem pripojiť toto a hodiť to sem? Môžem. Okej, got it. Chápem. Super. Teba potrebujem. Hodiť ťa sem. Teraz keď zapneme toto, to žere 36 W. Ale žiža ide. Svietiš? Svietiš? Pekne trapne, ale svietiš. Dobre, žiža by bola. Myslím, že by som nehal tie baterky svietiť. Bo zaujímavá, že koľko to zoberie z tej durability. Typujem, že tomu bude klesať durabilita. Čiže jo, technicky za to toto. Vlastne momentálne napája iba trapky. To keď pustím, tak tam je 100 W. Zo šupy len tak proste. 100 W s tým, že vlastne jedna blade trapa sa netočí, myslím. Jo. Okej. No, žere to akože dosť. Dobre. Rozumiem. A solárne panel proste budeme potrebovať. A tým pádom, že budeme mať solárny panel, tak môžeme nabíjať tie baterky. A tie baterky tým pádom môžu poháňať svetla v base-ke. Akože aj sem by som chcel dať svetla potom. Elektriku celkovo. Ale to je problém budúcich nás. Čo čo? Som sa lakol, že to nejde. Nebude to nejaké lepšie miesto? Kam ukladať drahocennosti? Asi nie. Či si nenecháme tie peniaze u seba, keďže ideme kúsok od tradera. Takže veľce nad tým rozmýšľam. Bolo 13 hodín. Akože ten Vehicle Fuel Saver mod je totálny pokčemp. Akože... Pozri, jak malo to bere. A to idem, že full nitro, hej. V kuse shift držím.
to nebere nič. Pár percent prostě. Na 10% za to dostaneme 2 kilaky. To předtím nebylo absolutně šance. Typujem, že o polovicu to znižuje. Protože typujem, alebo teda myslím si, že to, čo teraz mineme na cestu tam a späť, tak sme minuli iba na cestu tam. Už to není žiadne auto, ktoré by som sa mohol rozkokotiť, let's go. Čau, pieš. Krycie meno vlk. On si myslí, že je vlk. Ale počkaj, ho hneď domestifikujem. Opa, prepač. Som ti trošku dvera rozjebkal, nevadí? Hey, don't come in here unzipped. Dobre, kaž mi, či máš niečo, čo by som veľmi potreboval, chcel, musel mať. Ty sharp sticky by sme mohli asi kupovať. Scope štvorkavý. Môžeme krátiť na osmičkovi. Juka. Tak ty klasa od rifle štvorkova. Za 12, to je dosť. Shotgun autoturret, 2. To je veľa, to je overkill. Ale jednu môžeme zobrať. Fence posty. Cement, let's go. Asi stačí. Good luck with that. Dobre, dve už by boli overkill zbytočne. To už by sme mali tým pádom 3. A to či chcem alebo nechcem, tak nábojovo nemáme šancu utiahnuť. Okej, okay. Čo zbrosky? Daj mi lockpicky sem a driver sem. Radiačná Big Mama. O kurva. To bude asi trošku viacej radiačných, že? Áno. Ty prasa. Pekná taktika v mojom podaní. Som normálne pyšný na seba. Kámo. Je tu, nejsú dvere. Aha. Neviem, čo som chcel zavrieť akože.
Card Remover. Tak koliko za to prodá? Za 2 kila. Pěkně. Hezky. Ještě bychom mohli zkusit. Vykokotit se rovno teraz sem hore. Nemáme bloky. Sure. Počkej, nevím, či to už nebude daleko. Tady zkousom. Wow. Jasné. Vyjebávaj so mnou, viacej hra. Aha. Už nás tu žiadna prepadovka nečaká, hej? Fakt, že ne? Ty čo? OK, najviac pointless knihy... Prestaň. Pointless knižky v Evrope. Aj nič. Ty? Bububu? Vůbec. Tiež nič, sem sa nemusíme teraz kokotiť. Môžeme ísť asi lútiť. Let's go. Najpríjemnejšia časť tejto hry. Ale neviem rozprávať, by som to bolo, akože. Už nevidel nikdy ako nejak dobré, ale... Ten Astatoro má influence na mňa. Strašné. Nesledujem ho často, ale... Občas mi to tak vyjde a... Hej. Kukut. Dobre. Let's go. OK. Let's go. Ej, ou. O koľko? 36, 48, 8, koľko? Čiže, ale to je bez modiv, bez modov, že? 55, 36, nie. 48, 8 je defaultná. Ale my máme 55. To je pekný upgrade. To sa akože musí nehať v tej hre. To je pekný upgrade. Fucking go. Nič, za obrazom. Nejaký Jožko svety. Mas? You must repair, nemusím nič ja. Pokoj. Chceš len umreť. Okej. Benjamin Button. Okej, dúfam, že tak na 4 to padne max. Jakože stále je to jeden celý Forged Iron, čo to stojí. Ten lockpick. Že ste úplne hovno, keď si zoberieš vážne, že... Lenže aj ten loot je z toho úplne hovno. Pas? Nande? Ty mi dáš niečo? Pičo. Kvala, takže krásny rating to má, ale zas... Počkaj, ale ten milit... To nemá onu. To je 056, to není 09, to není heavy, to je light. No tak ty si kakout. Let's go. Čak,
počkej. To jeba. Dobre. Poďme si zapolovať. Není miesto. Kurva, rýchlo zaplnil. Teraz som tam mal ešte polovicu voľno. Vyzerá, že celkom hotov som asi. Niečo, čo by som sa mohol že spaviť? Bez dôkazov. Wait, what? Huh? Okay. Dávala na iron, či čo to dávalo? Iron a totálne hovno XP-čok, chápem. Tu je pičo. Vám to jebe na tie hlavy šišaté, to čo tu bolo, Ježišmaria. Jesus do piči. Takže dobrá zberba. Pekne ti to kúruje na hlavu. Pump shotgun quality, okej. Rad remover. Nemám tu náhodou miesto? Ja tu už mám rad remover. Tu mám rad remover, tu mám rad remover, tu mám rad remover. Tu nemám. Není miesto. Tu je miesto. Sem asi ne... Čo? Okej. Whatever. The chicken. Bu. Ja si pamätám, že ste tu boli traja. Neujebeš ma. Som tak chcel vedieť, čo tam je. Ani ne, že čo tam je, ale čo z toho... Prečo? Ja si všetko musím robiť komplikovanejšie. Jasné.
Double feral cop. Hej, čo? To je popiči, keď som ja proste zbadal prvýkrát tohto radiated bikera, tak ma išlo ujebať. Akože typek ma celkom aj že ujebal, by som povedal. Konštatujem, ale no, teraz už je to proste na bežnom poriadku, to je halus. Progres tejto hry je nezastaviteľný. Rovnako jak my, nezastaviteľný. Tyk, luk. Tu nie je nič. Izražené. Jasné, vyjeb sa tam dole. Počkaj, ešte ideme čeknúť sem. No, vyzerá, že pohode. Môžeme ísť do tej hlavnej časti. Po ktorú sme sem hlavne teda prišli. Clear areas. Jovan. Tyk, zobudili. Oho. Tvrd damage dávate tým blokom akože chlapci. Darlin. Čo čapaka dostal. Chybeš sa jak piča. Prečku. Okej. Na čase pobrať ten najkrajší loot, čo tu je. Okej. Okay. Akože pekný loot, nehovorím. Jasné, hneď na to nájdem proste dva chlapy s 30 drevami. Začať venovať trošku zbieraniu toho Forge Steel. Ja to nechcem kupovať, lebo on proste jeden skurvený Forge Steel stojí 120. Čo to je chore. To je akože strašný peniaz. 120 za jeden jediný kus. Kus. Jeden kus, dva kusy. Right? Akože nič moc. Šestkový range, akože halus, môžeme predať. 2 kila, fajn. Keby sme boli na začiatku hry, tak jak sa teším, jak malý chlapec. Bol by som, že jej, range. Chápeš, úplne, že tak by som sa tešil strašne. Nejaký vlk v kamióne? Tentokrát ne? Proste lepší.
hlavně večekár. Lepšího jeba vám. Tak ale já jsem Slovak, já to vím. Občas sice i když netreba. Čo je, kričíš tu, jak keby si niečo spravil. Ne. Zbijem pištolkou. Teda, zabijem. Ale vydržíš toho. Takže tak či tak jsme to zajebali celý den. To jsem chtěl, že ještě možná bych stihl tradera. Tak jsme mu popredávali věci, to je asi jedno. Koliko dává teraz v range? Ježiš, to je hovno. Máme 3 skill pointy. Niečo, čo by som velili cez CEU. Kde bolo to rozbijanie, rozoberanie? Tu, Salvage Operations. Sedem. Dáme to rozoberanie sedmičku, let's go. Trošku je to poznať. Nič extrémne stále, ale... Trošku to poznať. Haluzačka akože, nehovorím nič. Niekto je tu hladný, alebo má totálnu sračku. Jedna z toho. Typujem, že to bude hlad. Máme nejaké jedlo? I mean, hocijaké? Vyzerá, že ne. Chápem. Díky hra. Díkyčku. Sme otvorili? Nope. Teraz keď rupne lockpick, tak ma zaujíma jedna vec. Teda ak to neotvorí náhodou celé. Jasné. Nedá to stále na mňa. Ja počkaj, ja som zase... Som kokot. Ja som fakt tupý. To nerieš. Ja som vlastne vylepšil ony v range, nie sekeru. To už máme na maxe. Okej. Fairer. But still is heavier than fairest. Máme 3 voľné miesta. Vedaví, aký to bude loot. Nejaké jedlo by to mohlo byť. Nehneval by som sa. Kuchynku sme tam nevybrakovali, že? Jasné, 5x rupni, ty debil. Kam ma teraz najviac, všetkého najviac proste. USA style, no prestaň. Proste USA. Tu môžeme nehať.
Nemá nějaký smysl za sebou vláčit. Jedině, že by tu chceli být nějaké dvě věci. Ok, jedna. Něco, co by se nami nechcelo velmi jíst. Nevidím to ale nič také. Možno klis a... Ok. Žel. Chcel by som aspoň jedno miesto v inventári. Ale nevadí, ideme sa zdarma nájsť ešte. Rýchlu chválku ideme hodiť. Pretože ja som z nejakého dôvodu tú kuchyňu nevybrakoval. Aspoň myslím teda, no jasné, že ne. Som sa vyjebal na ňu. Ale že totálne. OK, dve kávové semienka tu sú. Môžeme vyhodiť. Staň. Akože nedá to moc, ale aspoň niečo. Neprší aspoň kvapka. Ja fakt dúfam, že ten inventár toho auta bude proste o toľko väčší. Aspoň dvojnásobný. Jasan. Okay, sure. Budem sa tváriť, že to tu proste není. Na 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 na. OK. Electrical Mechanico Forged Iron. To dáva Forged Irony. Veľ, veľ, veľ. Požerný zoberieme za sebou. Electrical Mechanical zoberieme za sebou. Čo ešte dávalo? Ja to skúsim rozbiť, čo to spraví. Teraz keď už damage je na to. Aj že by predtým nebol, samozrejme. Zohrieva reálne? Cold. Jak moc cold? Kde to ukazovalo? Feels like 15. Pojďme k tomuto. Feels like... 15.50, dobre. Čakal niečo významnejšie. Ty pičo. Uši. Pohoda. Vôbec nestresuj. Vybuchne a zabije ma to, vieš?
Hej, čo zhorší? Peš. Snipe mi hej, odtiaľto? Z toho auto jeble. Dobrá, chápem. Tu neboli nejaké pretlaky, lebo som celkom počul. Či už ste si to akože vydiskutovali. OK. No. Píčo. To je dobrá je tá hra, akože. Už málo hodín na to mám. Čo len nejakých 240? Čo to je, vieš, čo to je? Čau. Vlk s dierou. Však mal, že diera Wolf. Sure. 46% jedla. Tým jedlom je to dosť prúser. A akože za mňa zase celkovo bolo dosť unlucky to, že som žiadne nenašiel. V celej tej budove. Bolo úplne od veci dať x-ko tam. A tam ani kokot ho tam není vidno. Dobre, dámy a páni, páni a dámy, keď sa do dnešnej epizódy budeme tu končiť, ak sa páči, lebo veľmi rád, veľce rád pohodíte like, po prípade odber, follow na ostatné sociálne siete, ako je Twitchky, Instagram alebo TikTok. Veľce tým potešíte, podporíte. Ak sa nepáči, lebo budem veľce rád. Ak ste podržíte, nemôžem byť rád za to, lebo YouTube ma zabanuje. Takže jo, ak sa video nepáčilo, podržíte ľudia, chodí pak tak ja sa s vami lúčim. Krásna. Hagrida tiež. Vidíme sa pri ďalšom videu. Pekný večer, večer, keď to pozeráte, to je úplne jedno a čus.